10 anni sa caso odore di sé sui suoi stretti na ceste neznamej na znamej diálnici skratky na názvom E55. Devčatá z policajných spisov aspoň jednu spoznať zo svojich citov sa jej vyznať bláznivé chuťky lietajú v hlave mysľa však stále iba na to pravé čo môže ona ponúknuť. Zasvietiť